A čaute ľudí, dnes vítam vás v dnešnom videu, takže ideme proskúmať starú pekárňu. Je to dosť stará. Tu vidíte, ako to rozpáda. Ideme hore? Nie, ideme ukázať najprv to. Tu ideme. Bojím sa trošku. Bože, opáčne veci nechci. Bože, to nie skôr chlásnik. Určite. A či nerob, nechtaj. Určite chodia. Bože, ste nové ložičky, nie? Ako nové, ako nové. Ako depresia. A tu je to záchod. Jako tam je? Ja som sa tam bojím. Čo tu je? Chodia, ako vidíte. Tak. Nie, len nie kentoš. Čo Ideme tam? Ideme tam. Hore? Ať ty, drž kameru sebe. Choď mi držať tam. Bojím sa, Boh je starý. Pozri, more. Až i ten tam je. Kladivo, aj sekera. Taká malá. Čo spadlo? Už všim. Čakaj. Drž kameru. Ja mi sa trošku je bojíme. Tak Ideme teraz hore. ako vidíte. Poď, ideme dva, tam dole. Ideme. Ale je tam mokro. Daj kameru. Mora, bojím sa tam ísť pod žimre. Bojím sa. Uďapavé. Bože, tu sú normálne ptácíky. To je naša prvá preskúmavačka ľudí. Čo je tu napísané? More, pozri, toto som našiel tam, kde je ten viadukt. To si začal spadlo. Ja? Pozri to tam dole. Skús to. Aha, ja som nehodil dva. Poď, ideme tam. Idem hore. To je ďalšie video, vidíš. Idem hore teraz. Nie, bude na toto video veľa lajkov, tak pôjdeme tam hore. Skúsim ísť, ale ja im nič neprezradím. Dobre? Čo tam je? Počkaj, idem ešte dám. More, radšej tam nejdeme. Rozpadneme to mi. Hej? Jo. Čo? Pozriem to. Aha, ide ďalší kamarát, letí asi. Kde? On neskôr príde. To je čo vyťahol? Čo? Tu je nejak chvost, nie? Ideme tam. Vidíš, Ako toto je má ten viac. viadukt? Toto má viac dojma, nie? Ja. Více, Čo to bolo? More, jak som sa zľak. Kokos. Co si došiel? Hej, ukáž, čože? Vejde som sa. Ľudia,
Tak to vypadá. Stará pekárňa, vidíte. Ukaž si ide. Vidí, pozrite, čo sme našli. Kde ešte je? Koľko nás je? Ja. 6 plus minus. Vidíte ľudia? Počkaj, robím tu niečo. Dobre. Poď, ide mi tam mohli ukázať, čo tam je. Ja verím im, že dajú koľko si... 1000. Hej. No, skús to. Poďme dobre. Pozrite, vidí, po čom chodím. Pozor. A ideš aj ty hore? To poď. Ešte už. Ja si to pozriem ako, lebo budem strihať videjko, tak si to pozriem ako to je. Hej. Ja som vám tak ukázal. A čo je tam? Čisté rozprodané kamene, také vieš. Ale tam ma zaujíma, čo je tam. Pozrite lidi, tam. Ber kameru. Ľudí, toto bolo všetko, dajte like, odberač už.